Dosadzovacia metóda. Pri riešení sústavy dvoch rovníc s dvomi neznámymi x a y dosadzovacou metódou sa riadime, riadime nasledujúcim postupom. Z ľubovoľnej rovnice sústavy vyjadríme jednu neznámu, povedzme neznámu y. Potom získaný výraz pre y dosadíme do zostávajúcej rovnice sústavy, do tej, z ktorej sme neznámu y nevyjadrili, v ďalšom kroku získame tak rovnicu s jednou neznámou x, ktorú vyriešime, čím získame hľadanú hodnotu neznámej x. Teraz hodnotu neznámej x dosadíme do výrazu pre neznámu y z prvého kroku, ktorú sme tam získali, čím získame hľadanú hodnotu neznámej y. No a v poslednom kroku zapíšeme obor pravdivosti sústavy rovnic. Tu k tomu jedna poznámka. Niekedy môže byť výhodnejšie v prvom kroku riešenia z niektorej rovnice vyjadriť neznámu x. Nie neznámu y, ale neznámu x, lebo to je ľahšie. A získaný výraz pre x potom dosadiť do zostávajúcej rovnice, tým získame rovnicu s jednou neznámou, tentoraz y, ktorú vyriešime a získanú hodnotu y potom späťne dosadíme do výrazu pre x získaného v prvom kroku. Čiže... Dokonca sa môže stať, že niekedy bude možné prvý krok riešenia vypustiť, lebo niektorá z neznámých už bude vyjadrená. Takže poďme skúsiť sa pozrieť na príklady takýchto použitia tejto metódy. Máme tu príklad 15.1, v ktorom máme vyriešiť tri rôzne sústavy rovníc. Takže začneme s sústavou A. Máme sústavu dvoch rovníc. Y sa rovná 1 plus x a 2x minus y sa rovná 3. Tak, toto je presne ten prípad, keď môžeme prvý krok to, te, tohto algoritmu vynechať. Nie je potrebné vyjadrovať z jednej rovnice neznámu, lebo už je vyjadrená. V prvej rovnici je vyjadrená neznáma y. Čiže máme tu výraz pre y, ktorým je výraz 1 plus x. Čiže čo urobím v druhom kroku? Tento výraz pre y dosadím za y do druhej rovnice. Čiže druhá rovnica bude vyzerať následovne. 2x mínus No a za y, za toto y, dám výraz, z prvej, tu je označený, čiže 1 plus x a to sa rovná 3. Tým pádom som dostal rovnicu, iba jednu, a to s jednou neznámou, konkrétne s neznámou x. Tuto rovnicu riešim, čiže odstraním zátvorku, čiže 2x minus 1 minus x sa rovná 3. 2x minus x zlúčim, to je x minus 1 sa rovná 3. A po pripočítaní plus 1 mi vyjde, že x sa rovná 4. Čiže dostal som hodnotu neznámej x, ktorú teraz podľa tohto kroku hodnotu neznámej x dosadíme do výrazu pre neznámu y z prvého kroku. Čiže tu máme výraz i pre neznámu y, vyjadrenú y pomocou x. Tak teraz toto x číslo 4 vezmem a dosadím sem. Čiže vezmem ho a dosadím sem, čím získam, že to y sa rovná 1 plus 4 a to sa rovná 5. Takže máme, že y sa rovná 5. Máme aj druhú neznámu. Môžeme si narýchlo urobiť skúšku, že keď do prvej rovnice na ľavej strane mám 5 a na pravej strane mám 1 plus 4. ľavá a prava sa rovnajú, keď to dosadím. Keď to dosadím do druhej rovnice... 2 x 4 je 8, minus 5 je naozaj 3. A 3 sa rovná 3. Čiže tieto dve čísla pre x a pre y vyhovujú. No a zostáva podľa posledného kroku zapísať obor pravdivosti tejto sústavy. Čiže môžem napísať, že obor pravdivosti P sa rovná množina, obsahujúca jediný prvok, ktorým je usporiadaná dvojica čísel 4 a 5. Čiže tieto dve čísla tvoria jednu usporiadanú dvojicu a tá jedna usporiadaná dvojica je prvkom množiny, čiže preto mám množinovú zátvorku tu použitú a vnútri je tá usporiadaná dvojica. Čiže keby sme sa napríklad pýtali, že koľko riešení má táto sústava rovnic, tak odpoveď nie je, že dve riešenia, ale jedno. Pretože riešením je jedna jediná usporiadaná dvojica čísel x a y, a to konkrétne čísla 4 a 5. To bola rovnica po A, poďme sa pozrieť na sústavu teda sústav rovnic po A, teraz ideme sústavu rovnic po B. Prepíšem si, čiže mám sústavu minus x plus 2y sa rovná 2, a x sa rovná 1 plus 8y. No, tu je to presne ten prípad, ktorý sme riešili tuto v poznámke. Že niekedy nie je potrebné alebo niekedy je o mnoho ľahšie vyjadrovať x na začiatku. Čiže ja tu mám už rovno vyjadrený výraz pre x. Takže ja to využijem, nebudem vyjadrovať teda y zo žiadnej z tých rovníc, použijem tento výraz pre x a teraz ho dosadím do tej druhej rovnice. Čiže to, kde je x, nahradím 1 plus 8 y. Čiže budem mať mínus. A teraz na miesto x budem mať 1 plus 8y, koniec zátvorky, plus 2y sa rovná 2. Takže odstránim teraz zátvorku, čiže budem mať minus 1 minus 8y plus 2y sa rovná 2. A upravujem. Zlúčim teraz výrazy s y a budem mať minus 1 a teraz minus 8y plus 2y je minus 6y sa rovná 2. A teraz ďalej upravujem, čiže osamostatním si člen 6, minus 6y pri počítaní jedničky k obidvom stranám, čím mám minus 6y sa rovná 3, no a vydelím delené minus 6, čím získam y sa rovná minus 3 šestiny, alebo minus 1 polovica. Čiže vyšlo mi y, ktoré je minus 1 polovica, no a zostáva v poslednom... Teda predposlednom kroku v podstate, hodnotu neznámej, ktorá nám vyšla, dosadiť do, te, do toho výrazu e, z prvého kroku. Takže teraz toto vezmem a dosadím sem, čím mi vyjde, že x sa rovná 1 plus 8 krát minus 1 polovica. Takže to sa rovná 1 a 8 krát minus 1 polovica je minus 4. A 1 minus 4 je minus 3. Takže, y, takže x sa rovná minus 3. Dostávam druhý druhú hodnotu neznáme. Takže môžeme teraz to overiť, že či to funguje. Keď x a y dosadím do prvej rovnice, tak budem mať minus minus 3, to je 3, plus 2 krát minus 1 polovica, to je 3 minus 1, a to je 2. A 2 sa rovná 2. To sedí. Keď to dosadím do tejto, na ľavej strane budem mať minus 3 a na pravej budem mať 1 plus 8 krát minus 1 polovica, čiže to je 1 minus 4. 1 minus 4 je minus 3, takže to sedí. Takže obor pravdivosti znovu obsahuje jedinú usporiadanú dvojicu. Najprv ide x, čiže minus 3 čiarka a potom ide y, čiže minus 1 polovica. Uzavriem usporiadanú dvojicu, uzavriem množinovú zátvorku. Čiže toto je riešenie sústavy v časti po B, ktorá, ktorá je tu. No, no. A Teraz zostáva riešenie C, teda sústava pod C, sústava pod C vyzerá nasledovne, je to, že 3x plus 4y, plus 4y sa rovná 10 a v druhej rovnici máme 5x minus 4y, minus 4y sa rovná 6. Tak, toto je práve taká ťažká situácia, keď nie je v žiadnej z tých rovníc vyjadrená niektorá z neznámy a musím teda ísť presne podľa tohto algoritmu. Čiže z niektorej rovnice si vyberiem jednu neznámu a vyjadrim Napríklad y. Takže vyberiem si napríklad, že budem vyjadrovať y z druhej rovnice. Takže vezmem túto rovnicu, napíšem si 5x minus 4y sa rovná 6 a teraz dám plus 4y minus 6 a dostanem, že 5x minus 6 sa rovná 4y. No a vydelím 4, čím získam výraz pre y. y sa rovná 5x minus 6, to celé lomené 4. Toto je výraz, ktorý mám získať v kroku 1, to je výraz pre neznámu y. Získal som takýto výraz, v kroku 2 ho dosadím do tej druhej rovnice. Čiže keďže ja som vyjadroval z, prvej rovni, z druhej rovnice to y, tak teraz toto dosádzam do tejto rovnice, do prvej. Čiže píšem 3x plus a na miesto y, vo výraze 4y, napíšem toto. Čiže 5x minus 6 lomené 4. Takto. Áno, takto to tam dám. A to sa celé má rovnať desiatim. Takže toto je rovnica s jednou neznámou x, ktorú môžem teraz riešiť. Čiže na ľavej strane odstraním zatvorku, tu sa mi tá 4 z touto 4 vykráti. No a zostane mi tam 3x plus 5x minus 6 sa rovná 10. 3x plus 5x je 8x minus 6 sa rovná 10. No tak dám plus 6. 8x sa rovná 16 a vydelím osmičkou, čím získam x sa rovná 16 delené 8, čo je 2. Dostal som hodnotu neznámej x, ktorú teraz podľa tohto postupu, keď mám hodnotu neznámej x, tak ju musím dosadiť do výrazu pre neznámu y z prvého kroku. Čiže ja vezmem toto x a dosádzam ho sem, aby som získal y. Čiže y sa rovná 5 krát 2 minus 6 lomené 4. 5 x 2 je 10, mínus 6 je 4, delené 4 je 1. Čiže y sa rovná 1. Vyzerá to tak, že máme obidve hodnoty neznámych, takže môžem napísať, že obor pravdivosti obsahuje jedinú usporiadanú dvojicu, za x dávam 2 a za y dávam 1. Čiže táto sústava rovníc má jedno riešenie a je ním usporiadaná dvojica 2, 1. Môžeme urobiť aj skúšku, keď si za x dosadíme dvojku, za y jedničku, tak vidím 3 x 2 je 6, plus 4 krát 1, 6 plus 4 je 10. 5 krát 2 je 10, minus 4 x 1, 10 minus 4 je naozaj 6. Čiže táto dvojica vyhovuje obidvom rovniciam.